6, no poď, 6. No, 7. Poď. 8. 9. Bude, keď sa zase posnažíš, bude. 10. Poď. 11. No, už si skoro tam. 12. Poď, bojuj, Samko, poď. 13. Poď. Oj, 14. Dobre, bojovník, poď ešte. Ja to vidím na nový rekord, to nie, že 15, 16 bude. No, 15, dobre, ešte jeden skús. Zaber. 16, dobre. Poď dole, hop. Super. Kamarát.